Takže, vítajte. Šulchan Aruch je už doma, takže môžeme ísť na to. Šulchan Aruch Orach Chaim Kuvnun hej. Židovský zákonník, základné pravidla života, zadobáš si. Lejle mi veza kneset, leveza medraš, bož nejse ičím. Že ísť zo synagógy do učebne, a tam máme dva taká podkategórie. Achar, že je to mi veza kneset, je leveza medraš. Potom, čo skončí sa modliť, nech ide sa učiť. Vejba ez lilmoť, a ten čas nech je pevný. Starý človek ez ich je kovuo, a potrebná ten čas bol zafixovaný. Šelo ja virejnu a v imu sovur leho le harvia harbe. A že ten čas človek nikdy ho nezruší, aj keď si myslí, že môže v tom čase zarobiť viac peňazí. Uh, Lebo Talmud Bavli, Bejca, Ted Vov, Amud Bejs. Babylonský Talmud Bejca 15b hovorí Taner Rata Chlife Achuade Ravnaj Chosa'a. Učil Rav Tachlifa brat od Ravnaj Chosa'a. Kol mezon so šelodom, keď sú vymlo meno Žešonov Jadom Kipurim. Všetky Rož Hašana a Yom Toprim. E, Počet peňazí, ktoré človek dostane na budúci rok, je mu určené medzi Rož Hašana a Yom Kippur. Toto ako správa v tom čase. Asi. Rož Hašana, chud mehocád, šabatot, vehocád, Yom Tov, vehocád, banav, tamutojer. Okrem toho, čo ho bude stať vydaj na šábez, na sviatky a na výučbu svojich detí. Že im pachát, pochatimlo, ve im hosiv, mosifimlo. Že ak menej, nekúpil si hovädzie meso, ale iba rybu na šábez, tak mu sa dajú menej. Keď človek má príliš veľa peňazí, tak to škodí. Ale keď dal na šabec vydal viac, tak mu dajú a z nebes mu prídu nejakým spôsobom viac peňazí a, a človek nič nestratí, keď bude držať šabec. To tým chce ten Gemúre povedať. A hovorí Raši, to si trvá veľký bacha. Kol máš a tydle hista kerbešana. Všetko, čo človek zarobí v nasledujúcom roku. Šejhirný zón mi šam kacúlu. Že to, z čoho bude živený, bude nastavené káve, každý sta kerbešana. Toľko a toľko peňazí zarobí. Vieš, že záher mi lásu tie ciame rúba. Ale treba sa dať veľký pozor, nekupovať drahé blbosti, ako nejaký iPhone za 50, stačí Motorola za 2250 korún, alebo v eurách to je 90 a žiaden iPhone za 2000. Nikto normálny, kto pracuje, nemá také drahé telefóny. Lebo čo sa stane? Máme súd, hej? A súd je tam niekoľko vína. No a keď spravím väčšiu dieru, tak mi nevytečie viac vína, hej? Vytečie mi to skorej. No a čo budem potom robiť na konci roka? Budem sa sťažovať, že kde sú tie peniaze. Šelojo si fulo sa chadlem zojnos. Že a potom mu nepridajú peniaze na to, aby mal čo do huby. Ela máše paskulo, ale dostane iba to, čo mu bolo naradené za suma na začiatku roka. Chud sme ho celá čas od talo paskulo, ale to, čo vyjde na šabez, tam není žiadna suma. Má ísť také do roka, koľko zarobí na jej potrebu. Hejchan tavo ehu. A odkiaľ to príde? Ela lefima šeragil mám címlo, leša a ole acharša. Ale podľa toho, čo je zvyknutý, mu poskytnú, a teraz je to dôležité, buď mu to poskytnú hneď, čiže v budúcom týždni, alebo predchádzajúcom, alebo možno o pol roka. Ale do konca roka sa to vyrovná. Takže netreba strácať nádej, ako keď prišiel ľudia za Chatam Seiferom, tak Chatam Seifer, aj to píše v Čuves, v otázkach, hlavný bývalý rabín Bratislavy pred 200 rokmi, 219 rokmi zomrel, sa dostal do Bratislavy v roku 1806. Uh, že keď za ním ľudia prišli, rýchlo odpovedal na všetky halachické otázky a hneď ho posielal správy, listy ďalej, ale keď človek prišiel z Emuna, tak mu neodpovedal hneď. Samozrejme, odpoveď mal, ale pri Emuna musíme niekedy, treba čakať. Lebo keby všetko bolo hneď, tak každý by všetko robil. Nebola by tu žiadna, mm, to by sme boli ako roboti. Dobre, Hago, Omor, hovorí Remo, a my šejno jodalimo. A čo má robiť ten, kto sa pomodlí a nevie sa učiť? Je len lebeda medreš, tak nech ide tiež učebne prečo? Schara alicha jado. Tak keď ide tam, a tam sa robia sveté veci, myslí na sveté veci, nebude ho myslieť na hovadiny, tak to je už dá odmena. O ich balo makom ilmod mead be mašioda. Alebo dá si tam nejaké miesto na pol hodinku a bude sa učiť to, čo vie. Každý môže povedať, dneska vie. Veľa vecí preložené do češtiny, slovenčiny, veľa mladých ľudí vie po anglicky, prednášky sú dokonca aj táto prednáška je na YouTube verejne prístupná.
Na židovskú obec v Prahe sa dá prihlásiť prípadne. Troška. Uh, Jašubiniano, čo to je Jašubiniano? A nech sa zaoberá tým, že keď človek robí biznis, či niekoho neokráda, nemá nastavené váhy, že napísané tam sa to závaží kilo, ale on to iba 980 gramov a potom ten človek kúpuje múku za 980 gramov a vlastne ho okráda. Proste, aby robil čestný obchod. Výkaz bylo šamaim. A nech do jeho srdca vklzne bohabojnosť. Nech sa proste bojí pred Pánom Bohom stále. Ok, hovorí Bioragro, Vilna Gaon, Tezeu kviut. Že to je to záležitosť, nie, že to je pevné a keď niečo mi do toho iné príde, tak to odložím a potom zase robím to nie. Pevné je proste pevné, tak ako každé ráno sa človek ide vycikať, tak takisto čo sa musí človek, aj to ľudská potreba, takisto človek sa musí ráno aj učiť, čo je takisto minimálne takisto dôležitá ľudská potreba. Tak ako uvidíme sa na Hedrince tady nové iša. Hneď si najprv sa naučíme tie dva verše, čo tam Gemora bude citovať a potom poďme na tú Gemoru. Siefer Mišlej Vav Lamed Beis, čiže príslovia 6.32. Noev iša chase lev, máš navšo hujásena. Tam sa predtým hovorí, že keď človek kradne, lebo je chudobný, tak to vieme pochopiť. Však mu škrcha v bruchu a kradne pre svoje deti, aby sa nad nimi zlutoval. OK, je to krádež porušenie 10 Božích prikázaní, ale budiš. Vieme to pochopiť. Uh, uh, Ahoj Jace, ešte mi dajte sekundu, dokončím to. Takže avšak ten, kto smilní so žinou, tomu chýba srdce. Ničí svoju dušu, iba tento urobí. Ujas cena. Tak čo hovorí myšle ďalej? Sefer myšle inde, Sefer myšle Kaf Base Jutches hovorí takto. Čiže príslovia 22.18. Ki noim, ki si šmerem bevit necho, i kojnu jahdov al sefosecho. Budú príjemné, keď ich bude strážiť v tvojom bruchu a keď to i kojnu jahdov al sefosecho, keď budú spoločne ustanovené oni všetky slova, tie veci na tvojich perách. Pozrieme sa, čo hovorí ďalej. Babylonský Talmud Bavli, Bava Mecia, Pej Dalet. Aby sme pochopili, kto to bol, tak poďme sa na to pozrieť. Yom Achad Hava Kasachi Rabbi Yochanan be Yardena. Jeden deň, takže Bava Mecia 84b, áno. Jeden deň Rabbi Yochanan plával v Jordáne. Cházel Reiš Lakiš ve Šavadl Jardena Batrej. Reiš Lakiš ho videl a skočil za ním do Jardena, za ním. Omar Lej, Chejl Chol Rojse, tak keď to Rabbi Yochanan videl, tak povedal, tvoja sila by mala byť použitá na učenie Tóry. A to by bol z teba úžasný mudrc. A ako tak vieme, Rabbi Yochanan a Reiš Lakiš sú spomínané na každom mieste v Talmude. Skoro. A prečo teda Rabbi Reiš Lakiš skočil za tým Rabbi Yochanan do vody? Že nebolo, ne? Na chlapcov. On mal aj šufra našiel, lebo bol taký pekný, nemal ani bradu, jak ja. Tak si myslel, že to je krásna ženská, tak si ňou chcel mať rande. A mal i hádať brocho, ak spravíš pokánie, čiže stane sa z teba dobrý žid, tak ako má byť. Ja hýna láka chojzi de šapíra minaj. Tak ti dám moju sestru, ktorá je ešte dokonca krajšia ako ja. Tak samozrejme, to je, jak sa hovorí, this is the offer that you cannot refuse. Toto je ponuka, ktorá sa nedá odmietnúť. Kabil minaj, tak sa na seba to prijal. Že Rabbi Reiš Lakiš bol veľmi znalý života a stal sa z neho veľký mudrc. Možno preto, že bol veľmi znalý života, tak sa z neho stal veľký mudrc. Bajele Medrla tu nemáne. A chcel skočiť naspäť z toho Jordánu na okraj rieky. Velomáce Hadar nemohol. Akreve Atne Vešave Gavraraba. A učil sa Tanach a Mišnajes Vešave Gavra. Stal sa z neho veľký človek. Čiže morálny človek a vzdelaný. Ako hovorí Rabbi Myers, tento není vzdelaný, morálny, ale iba vzdelaný, tak príde veľký vietor a o kartového fachto. Tak ho vytrhne i s koreňami zo zeme a obratí ho na hlavu. Proste spraví mu zo života peklo. A tu hovorí Bavli Sanhedrin vtedy k Tezamud Beis. Sanhedrin 99b. Omar Reiš Lakiš, Reiš Lakiš povedal, Zea Lome Torah Frakim. To je ten, tam sme troška zle ocitované, tam cituje
Noev Isha, Maj Noev Isha Chaselev, Rež Lakiš hovorí, Ze Alamen Torah Lefrachim. To je človek, ktorý sa učí nepravidelne. Šeneemar, Ki Noim, Ki Tishmer Bevitnecho, Ikonu Yadval Sefasecho. Pretože príjemné sú, keď budeš ich dodržiavať v tvojom bruchu, keď budú spoločne na tvojich perách. Vysvetľuje Raši. Samozrejme viem, že Raši bol veľký komentár na Talmud, Tanach, narodený v roku 1400 a zomrel v roku 1105. A je príbeh, že sa to stalo preto, lebo jeho otec nechcel dať pohanom nejaký diamant, radšej to hodil do vody a preto sa mu narodil tento človek, super rabín, ktorý komentuje všetko a bez neho by bol Talmud jak pesnička bez Reb Geniusa. Nevysvetlené, nepochopené. Lometor Ali Frakim. To nám niečo chýba. Nie. Lometor, tento sa učí trochu nepravidelne. Enolome tady tady a neučí sa pravidelne. Ke Miše enlo iša. Ako kto nech má manželku, uvojel pámim zo, uvpámim zo. A raz ide na rande s hentou a druhýkrát s hentou. Jak sa hovorí, oni sú, tie dve baby sú, tie dve baby sú jak dve hrozná. Jedna hrozná, aj druhá je hrozná. Čiže nemárky, keď novým ty si šmerem, pretože príjemné sú, keď ich budeš dodržiavať. Ej, môj sa tých šmerem byť necho, kedy budú v tvojom bruchu, kedy si to budeš pamätať, by zmanšej ikonu jadoval zofasecho, keď budú stále na tvojich perách. A to je všetko. Gučabes a